Redukcia financovania v zdravotníctve postihla všetky cieľové skupiny pacientov a užívateľov zdravotníckych služieb. Eliminácia lôžok neobyšla ani najzraniteľnejšiu skupinu – starých ľudí. Kým v roku 2004 bolo v Michalovskom okrese 120 lôžok na geriatrickom a doliečovacom oddelení, v súčasnosti ich je 10, čo je samozrejme žalostne málo. Tento náš okres je špecifický počtom starých ľudí, indexom starnutia a strednou dĺžkou života, čiže starí ľudia potrebujú tie zdravotnícke služby a určite to bude chýbať. Aspoň čiastočné riešenie vidie okresný odborník pre geriatriu v zlepšení terénnej zdravotníckej starostlivosti všeobecných lekárov a rozšírenie agentúr domácej starostlivosti. Potom by tých pacientov bolo menej na hospitalizáciu a vlastne ten starý strom by sa nepresadzoval, čo sa hovorí, že starého človeka netreba do iného prostredia. Aj keď na území mesta fungujú zariadenia sociálnych služieb prevádzkovaných mestom, Košickým samosprávnym krajom i mimovládnymi organizáciami, čaká sa na dostavbu a sprevádzkovanie ďalšej. Červený kríž stáva sociálne zariadenie asi na 80% dokončené, tak aby nám teda príslušné orgány pomohli pri získavaní eurofondov, aby sme mohli toto zariadenie dokončiť. Budúce zariadenie je situované na ulici Okružnej a po jej dostavbe a spustení do prevádzky by v nej malo nájsť priestor 45 klientov.